Ahojte, práve sme prišli do Vráblov. Iris, som na začiatku spomínala, že poznám šikovného nepočujúceho. To je aj dôvod, prečo sme sem prišli. Navštívime jeden podnik a pozrieme sa, ako funguje. Tento podnik zamestnáva veľa nepočujúcich a to nás zaujíma. Urobíme s nimi aj rozhovory. Dlho som sa s nimi už nevidela. Vlado, dlho sme sa nevideli. Kam si vlastne chodil do školy? Do školy som chodil na učilište na Koceľovú. Aký odbor si študoval? Študoval som 4 roky odbor záhradník. Kde si sa po škole zamestnal? Po škole som pracoval v Banskej Bystrici, ale odvtedy sa už veľa zmenilo. Bavilo ťa prvé zamestnanie? Celkom áno, ale rozhodol som sa ho zmeniť. Koľko už máš pracovných skúseností? Vystriedal som 8 až 10 zamestnávateľov. Teraz kde pracuješ? Teraz robím donáškovú službu. Čo rozvážaš? Rozvážam jedlo, najmä kebab, ktorý si ľudia objednajú. Ja im ho donesiem a odovzdám objednávku. Spolupracuješ aj pri príprave jedla? Nie, ja robím len rozvoz. Jedlo pripravuje kuchár. Ako komunikuješ s počujúcimi zákazníkmi? Zákazník k nám najprv zavolá, objedná si jedlo, povie adresu. Ja na základe toho podľa navigácie prídem na miesto, napíšem mu správu, že som na mieste a on si prevezme jedlo. Máš na starosti aj niečo iné? Najmä rozvážam jedlo, ale o prevádzku sa tiež starám. Nakúpim tovar, keď chýba, starám sa o plyn, robím prevádzkara, aby všetko fungovalo. O všetko sa staráš sám? Nie, máme šéfa, ale ja som pod ním akoby jeho pravá ruka. Spolu si pomáhame. Ako komunikuješ so šéfom? Na začiatku bol trochu problém, teraz je to už v poriadku. Už sa dlho poznáme. Buď si napíšeme, alebo sa dohodneme osobne. Dlho tu pracuješ? Už to bude 6 rokov. Pracuješ každý deň? Robím od pondelka do soboty. Len v nedeľu máš voľno? Áno, len v nedeľu. Stačí ti to? Už som si zvykol, že mám voľno len v nedeľu. Baví ťa to od pondelka do soboty stále byť v práci? Musel som si na to zvyknúť, ale práca ma baví. Čo je pri tvojej práci najťažšie? Pre mňa bolo najťažšie zapamätať si ulice. Náročné bolo tiež prevziať zodpovednosť aj pri nákupe, pri práci s peniazmi, aj starostlivosť o prevádzku. Všetko súvisí so zodpovednosťou. Ty si za všetko zodpovedný? Áno. Ostatní kolegovia tiež? Áno, svojím spôsobom, ale ja som najdôležitejší a robím to, čo musím. Pracuješ tu ako jediný nepočujúci? Nie, pracujeme tu 4. Je tu môj brat, moja priateľka a ešte jedna nepočujúca. Čiže sme 4 nepočujúci. Ste dobrá partia? Samozrejme, sám by som to nezvládal.
Ivan je Vladov brat. Ako si sa tu zamestnal? Môj brat ma sem dotiahol. Povedal mi, že robiť rozvoz je super. Začal som ako brigádnik a už som tu ostal. Robíš len rozvoz? Áno, len rozvoz. Ako dlho tu robíš? Robím tu 3 roky. Veľmi rýchlo to ubehlo. Si spokojný? Baví ťa táto práca? Samozrejme, baví ma robiť rozvoz. Sme tu aj dobrý kolektív. Aj si zavtipkujeme. Pracuješ každý deň, alebo je to tvoja druhá práca? Je to moja druhá robota. Robím tu len piatky a soboty. Od pondelka do štvrtka som v zálohe. Keď je veľa objednávok, tak ma zavolajú na výpomoc. Keď všetko rozvezieme, idem domov. Ale piatky a soboty sú silné dni. Mávate veľa objednávok? Samozrejme, najviac v piatok a v sobotu. Vtedy ľudia majú voľno a veľa si objednávajú. Často robíme rozvoz 2 autami, aby sme všetko stihli rozviesť. Katka, ako si tu našla prácu? Moja kamarátka mi našla voľné pracovné miesto. Povedala som si, že to vyskúšam. Prišla som, hneď ma prijali, tak som nastúpila. Ako dlho tu robíš? Už 11 rokov. Čo presne robíš? Robím všetko. Burgere, krajam mäso na kebab a všetko v rámci kuchyne. Baví ťa to? Áno, hlavne, že mám prácu. Dôležité je, že máš istý príjem? Presne tak. Myslíš si, že nepočujúci majú možnosť nájsť si rôznu prácu? Je to ťažké, ale tu je to dobré. Táto práca sa hodí nepočujúcim. Prečo je pre nepočujúcich také ťažké nájsť si prácu? Aké sú bariéry? Je tam problém najmä s komunikáciou. Nepočujúci by mali byť odvážni. Áno, je dôležité, aby nepočujúci ukázali odvahu a že veľa vecí zvládnu. Áno, to je dôležité. Ty pracuješ v kuchyni. Ako dlho? Pracujem tu už 2 roky. Práca sa mi páči, som tu spokojná. Aj kolektív je dobrý. Ako komunikuješ s počujúcimi? S počujúcimi je to ťažké. Poprosím ich, aby rozprávali pomalšie, aby artikulovali. Niekedy si aj napíšeme. Uvažoval si už o tom, že by si mal v budúcnosti svoj podnik? Neviem, neuvažoval som nad budúcnosťou. Momentálne robím, čo ma baví a uvidím, čo bude ďalej. Nechceš podnikať, pretože by si mal veľa povinností, riešil by si financie, zákony, dane? Vidím u šéfa, že to nie je ľahké. Neviem, či by som to ja raz všetko niekedy zvládol. Mohol by si to vyskúšať a ukázať nepočujúcim, že máš odvahu a že si to zvládol. Áno, možné to je,
Ale čo bude v budúcnosti, teraz neviem povedať. Necháme sa teda prekvapiť. Áno. Cibulka, či je všetko? Vám to pije. Takže v roku 2020, keď začala korona, tak sme mali problém nájsť niekoho na rozvoz. No a jeho priateľka Katka už jak tu dlho roky pracuje, tak vlastne nám ponúkla možnosť, že by Vlado, jej priateľ, mohol robiť rozvoz. Tak sme sa k nemu dostali a pracujeme dodnes s ním. Komunikáciou nebol žiadny problém, pretože dokázal Vlado rýchlo odčítať z úst. Po prípade, keď bol u zákazníka a vznikol nejaký problém, napísali sme si správu a on nám rýchlo na to reagoval. My takisto po prípade sme zavolali zákazníkovi, že majú tam rozvozara. Takže tak. S Vladkom nemáme žiadny problém pri rozvoze, pretože je veľmi šikovný, komunikujeme cez správy, nemá žiadny problém so zákazníkom, odovzdá objednávky, je rýchly a nakoniec vlastne aj jeho brat sa k nám pridal, takže nie je žiadny problém s nepočujúcimi. Dokonca sú aj šikovnejší ako počujúci. Ja nevidím v spolupráci s nepočujúcimi žiadny problém, žiadnu bariéru, pretože sú veľmi šikovní, dokážu odčítať spier a komunikujeme úplne ako s počujúcimi a sú zodpovední, neberú prácu na ľahkú váhu, vedia sa sústrediť, niekedy sú fakt spoľahlivejší ako počujúci. Dobrý, chcel by som si prosím vás objednať, že jeden kebab panier s telacím mesom bez cibule. Áno, A dressing bude, že cesnakový a pikantný. áno. A to bude všetko. Rozvoz, alebo prídete, Rozvoz. kam to pôjde? Až tam na fotbalový stadión do Vrabel, dozadu do krčmy. Dobre, nepočujúci rozvozár prídete, dobre? Dobre, možno sa to za chvíľku približne. Okolo pol hodinky to sa čaká, dobre? Dobre, ďakujem. No, do páči počutia. sa, dopo.
sa dostal k tejto práci? Moja priateľka tu robí už dlhé roky. Chodil som sem za ňou. Jej šéf videl, že mám auto. Spýtal sa ma, či nechcem robiť rozvoz jedla. Povedal som si, že to vyskúšam. Prijali ťa hneď robiť rozvoz? Začali sme postupne. Zobrali ma na skúšku a keď som sa osvedčil, tak ma prijali. Je tvoj šéf s tebou spokojný? Áno, vždy mi povie, že som profesionál. Stále mi to hovorí. Ty sa staráš o vaše 2 firemné autá? Aj natankuješ? Samozrejme, starám sa o všetko. Keď napríklad svietí kontrolka vody, tak vodu dolejem. Vždy niečo kontrolujem, aj kolesá. Auta dávam umývať, aby boli čisté a ľuďom sa páčili. Keď treba ísť s autom do servisu, oznámiš to šéfovi? Ako to funguje? Ja ako nepočujúci cítim pri šoferovaní, že s autom niečo nie je v poriadku. Vtedy oznámim šéfovi, že sa mi niečo nezdá. On obvolá servis, ja tam auto priveziem a v servise auto opravia. Tak to funguje. Máš zaujímavú prácu. Ako by si motivoval nepočujúcich pri hľadaní práce? Musia byť odvážni. Nesmú sa hanbiť alebo báť, že to nezvládnu. Keď si povedia, že to nezvládnu, tak to nezvládnu. Treba ísť a vyskúšať to. Aj keď sa niečo nepodarí, treba vyskúšať iné príležitosti. Veľa nepočujúcich má v živote bariéry, ale ja na sebe vidím, že sa dá všetko zvládnuť a ostatní to dokážu tiež. Čo by si zaprial ľuďom v novom roku 2026? Prajem vám v novom roku veľa úspechov a zdravia. To je dôležité. Tiež vám prajem, aby ste si našli dobrú prácu. Nie je to ťažké, treba to len skúsiť. To prajem vám všetkým.